Malebné talianske mesto Bormio sa nachádza na severe Talianska v Lombardii neďaleko hraníc so Švajčiarskom. V nadmorskej výške viac ako 1200 metrov pod vrcholom majestátnych trojtisícoviek. Miesto oblasť je známa nielen vďaka lyžarskému stredisku, ale aj množstvom termálnych prameňov, ktoré sú známe od dob antiky. Uličky mesta dýchajú tou pravou talianskou atmosférou. Stredisko sa rozprestieralo na svahoch vrchola s nadmorskou výškou čosi viac ako 3000 metrov. V meste sa už pomaly prebúdza príroda, ale na svahoch je ešte stále krásna jarná lyžovačka. Na vrchol Cima Bianca sa dopravíte sedačkou alebo staršou veľkokapacitnou lanovkou. Stanica lanovky je spojená s reštauráciou s terasou, ktorá ponúka kruhové výhľady do okolia na mesto Bormio a do údolí šíriacich sa smerom od mesta. Na výber máte nespočetné množstvo širokých, členitých zjazdovík všetkých obťažností. Vďaka perfektnému sklonu, pomerne vysokej nadmorskej výške a dokonalej úprave sú zjazdné počas celého dňa. Aj keď sa to nezdá, ale lyžovať tu spokojne môžete aj niekoľko dní a vôbec vás to neomrzí. Ubytovať sa môžete v meste alebo priamo na zjazdovke. My obľúbujeme lokalitu Ciuc, ktorá sa nachádza pri slávnej zjazdovke Stelvio, na ktorej sa každoročne koncom roka konajú preteky svetového pohára. Z hotela alebo apartmánu môžete nasadnúť priamo na sedačku a lyžovať. S jedným skipasom môžete lyžovať na svahoch Bormia, rovnako aj v menšom stredisku San Colombano alebo neďalekej Santa Caterine. Santa Caterina je ideálne miesto pre jarnú lyžovačku. Pomerne vysoká nadmorská výška je zárukou skvelých podmienok aj pri vyšších jarných teplotách v údolí. Kabína lanovka, ktorá premáva od veľkokapacitného parkoviska v údolí, vás prevezie cez vrchol kopca a netradične presunie až do ďalšieho údolia pomenovaného Sunnyvale s rovnomennou horskou chatou. Zjazd z vrchola až do údolia meria takmer 5 kilometrov. Čo to dať na záver? Bormio ponúka nielen výbornú lyžovačku, ale aj výborný relax a skvelú zábavu.